Vítajte v tomto videu zo série prúznosti pevnosti, v ktorom si vysvetlíme konkrétne, akým spôsobom sa ráta neurčitý príklad ťahu tlaku. Hej, čo je aj častá otázka na skúške, čiže poďme teda na to. Dnešné zadanie vyzerá následovne, ako môžeme vidieť na obrázku. Máme tam teda tyč, ktorá sa vlastne, ktorá je pripojená na dvoch stranách vodknutím. Na bode C je zmena prierezu, vlastne je zvýšenie a pôsobia na ne sila F a sila 2F a máme samozrejme nejaké hodnoty. Čo potrebujeme vypočítať v tomto príklade je za prvé samozrejme priebeh, takže normálová sila, napätie a deformácia v ťahu a potom aj skontrolovať pevnosť, či vlastne vyhovuje danej podmienke, že maximálne napätie musí byť 120 MPa, ako môžeme vidieť tu. Ako vlastne začneme s takýmto príkladom? Prvý krok, samozrejme, potrebujeme určiť priebeh. Nejdeme robiť zotrvačnosť, ale ideme robiť priebeh. Takže, ako môžeme vidieť, a konštrukciu, alebo teda p tento nosník môžeme si rozdeliť na tri časti. Na prvú, na druhú a na tretiu. Prečo práve tri časti? Vidíme, že tu sa mení prierez, čiže musíme tam dať rez, tu sa mení zaťaženie a tu sa zase mení zaťaženie. Takže poďme teda na to. Pôjdeme teda samozrejme z prava do lava. A ako môžeme ešte vidieť tu, tak sme si nahradili jednu ako reakciu e, túto stenu vlastne touto, rea, touto reakciou R. Takže poďme teda na to. Prvý rez teda vyzerá asi nejak takto. 1, 2, tu je ten rez môžeme si nakresliť samozrejme sily. Tu pôsobí R, samozrejme je to jedno, akým smerom dáme tú reakciu R. Čo je dôležité, že normálová sila je pozitívna v tomto smere. Lebo ideme z do lava. Suma síl Vx sa rovná 0, minus 1, minus R sa rovná 0 a dostaneme že n1 sa rovná minus r. Nič komplikované. Samozrejme súradnicový systém. Hej, keby sme nakreslili aj s y, aj s x, máme tam niečo takéto. Poďme na druhý rez. Číslo 2. To bude samozrejme čosi dlhšie. A to som nesprávne nakreslil, hneď to bude. Musím tam samozrejme dať aj, že sa zmenší. Takže máme tam raz, dva, tri, štyri a máme tu ten res. Takto lepšie. Dobre, pôsobia sily samozrejme R a pôsobí sila tu v hodnote 2F. Keď sme, čiže sme to prerezali, tu musí byť sila N2. Často sa používajú rímske číslice, alebo môžete používať iné. Suma síl fx sa rovná 0. Získame, že minus N2 minus R plus 2f sa rovná 0. N2 si prehodíme. Bude sa rovnať 2F minus R. Ako môžeme vidieť, ono to skočilo o 2F, čo je samozrejme logické. Poďme na tretí. Raz, dva, tri čiaročky. Máme tam zase o čosi dlhšiu, takže tu máme tú prvú časť. Tu máme ten res. Pôsobia tam sily. R pôsobí tam sila 2F a na tomto mieste pôsobí Fko na bode B, čiže CCA napríklad tu. Suma síl. A tak ďalej, myslím, že už sme celkom v obraze. Máme tam A, zabudol som ešte N3. Máme tam minus N3 minus F plus 2F minus R sa rovná 0. Vyjadríme si N3. N3 sa bude teda rovnať 2F minus F je 1F. Takže bude sa rovnať F minus R. No, máme teda vyjadrené vyjadrenú vlastne N1, N2 a N3, ale problém je, že nemáme určené RKO, lebo je to neurčitý príklad. Potrebujem si to vypočítať pomocou vlastne deformačnej podmienky. No čo to vôbec znamená, hej, deformačná podmienka. Deformačná podmienka znamená to, že keď sa pozrieme teda na pravú stranu alebo ľavú stranu, deformácia v bode A a deformácia v bode D musí byť 0. Ono to je predsa vodknutie, je to vrazené do steny a tá stena sa nedeformuje, aspoň to predpokladáme. Čiže využijeme fakt, že deformácia A sa rovná deformácia D. A to sa musí rovnať 0. No. Vypočítame si teraz deformáciu prvého segmentu, deformáciu druhého segmentu alebo rezu, deformácia tretieho segmentu a musí sa to jednoducho rovnať nule, lebo toto je deformácia bodu A. Raz, dva, tri. Takže poďme teda na to. Deformácia A, hej? Máme tam vzorček samozrejme pre deformáciu Môžem si to teda okopírovať. Vzorček pre deformáciu je, že normálová sila krát dĺžka, deleno Young modul a deleno ešte aj prierez. Čiže poďme teda na to. Môžeme si to doplniť. Dostaneme z tohto vzorca N1 krát dĺžky sú našťastie rovnaké, čiže krát A, E krát A1 plus N2 krát A E A2 plus N3 krát A E krát A2. Použijem A2, lebo A2 a A3 sú rovnaké čísla. Rovne sa 0. Prvú vec, ktorú môžeme spraviť, je vyškretať Ačka. Nie vždy, ale v tomto prípade máme rovnaké dĺžky, Čiže sme to vlastne vydelili 1 lomeno a a 0 deleno a je stále 0. Môžeme samozrejme vyčiarknúť ečka, lebo môžeme to ešte vynásobiť ečkom a dostaneme zjednodušený vzorec. Samozrejme vzorec pre plochu kruhu je pi r na druhu a to potrebujeme využiť. A tu máme definovať, že to je 2 krát a. Aha, tu už máme plochu definovanú. Tu nie, pardon. Toto nepotrebujeme. Potrebujeme iba fakt, že A1 sa rovná 2 A. Dobre, čiže poďme si to dosadiť čo z toho získame. Potrebujem si dosať samozrejme v tie vzorce pre N1. N1 sme vypočítali ako mínus R. Takže to bude mínus R. Lomené A1. A1 sme vypočítali ako 2 krát A. Plus. Poďme na N2. N2 sme určili ako 2f minus r. Takže to pôjde sem, 2f minus r, lomené a, lebo máme menšiu plochu. A tu, ak si pamätáte, je to f minus r, lomené a sa rovná 0. Výborne. Takže máme už to rozpísané pomocou r a f. Môžeme zase si to zjednodušiť. Zoberieme si aj červenú. A ja to roznásobím krát a. Keď to roznásobím krát a, 0 krát a je nič čo znamená, pôjde preč, pôjde preč, pôjde preč, bacha na tú dvojku, tá dvojka zostáva. Takže dostaneme rovnicu minus 1 lomeno 2r, aspoň ja to tak rád zapisujem, plus 2f minus r, plus f minus r sa rovná 0. Poďme si to opatrne spočítať. Tu máme rko, tu máme rko, tu máme rko. Máme tam polovicu, celú, celú, čo znamená, že to bude 5 polovic. A tu môžeme červeno označiť, máme tam jedno F -ko a druhé F. -ko. Takže to vyjde dokopy, minus 5 lomeno 2R plus 3F sa rovná 0. Poprehádzujeme si to, poďme to postupne si to urobiť, sa rovná 3F to sa vlastne iba prehodí, takže máme 2 lomené 5 krát 3 krát R, pardon, krát F, to som sa pomýlil, hneď tu budem. No, dostaneme tam, že teda R sa rovná 2 lomené 5 krát 3 krát F, 2 krát 3, lebo toto je lomeno 1, hej, a takto sa nazýva zlomky, hornou stranou, horná strana s hornou stranou, 6 lomené 5 krát F, F sme mali definované ako 10 000 N, a toto je jednoducho 12 000. Takže máme výsledok pre našu potrebnú reakciu v tom bode. Poďme teda ďalej. Potrebujem si teraz len obyčajne dosadiť. Hej, toto vlastne potrebujeme vypočítať normálové napätie, ale je tu taký minikrok, potrebujeme jednoducho iba dosadiť, čo je to N1, čo je to N2 a čo je to N3, normálne s hodnotami. Čiže N1 sme mali minus R, čo je veľmi jednoduché, toto je minus 12 tisíc newtonov, máme tam 2F minus R, čo tam máme vlastne 20 tisíc, Minus 12 tisíc, čo je 8 tisíc a potom tam máme F minus R, čo je 10 tisíc. Toto vidie negatívne číslo minus 12 tisíc a toto sa rovná minus 2 tisíc Takže máme to vypočítané, máme tu jednu hodnotu, druhú hodnotu, tretiu hodnotu. A ako vypočítame napätie? Napätie je veľmi jednoduché. V ťahu samozrejme, napätie v ťahu sa vypočíta tým, že normálovú silu vydelíme plochou. Čo znamená, že sigma 1 sa bude rovnať samozrejme n 2 krát A, lebo je to 2 väčší prierez, čiže tam máme mínus, kľudne si dajte aj tú mínusku tam, 2 krát, zo zadaní, máme tam definovanú plochu 0,0002. A tento výsledok, keď si hojte do kalkulačky, je presných 30 MPa. Poďme na druhý. Môžem si dodať tu, sa rovná N2A2, čiže tam máme iba 8000 a tu máme iba Ačko, čo znamená, že 0,0002. Toto vychádza v hodnote 40 MPa. A toto keď si spravíme, N3 lomené A3, máme tam minus 2000 a máme tam A3, čiže zase 0,0002 a toto sa rovná iba minus 10 MPa. No aby sme si ukázali aspoň akým spôsobom sme prehadzovali paskaly na megapaskaly, môžeme si to ukázať napríklad na prvom výpočte. Sigma 1, hej, keby sme ešte nevedeli. Sigma 1, keby ste to hodili do kalkulačky, takže máme tam normálne 12 000, deleno 2 x 0,0002, vyjde nám číslo s veľa nulami. 3, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Takže dám tam aspoň takto orientačné hej čaročky. Máme tam 30 miliónov paskalov. No, ako poznáme, 1 megapaskal, lebo hoci mega, znamená 10 na 6 paskal, alebo 1 milión, hej, milión paskalov. Čiže finálna hodnota bude len táto tu, toľko to megapaskalo, ako môžeme vidieť tu. Dobre, máme teda napätie, potrebujeme deformáciu. Deformáciu, ako sa mení. No, vzorec sme, si, eh, pardon. vzorec sme si už vysvetlili, a ktorý môžeme vidieť práve tu. No, a potrebujeme si, najprv si potrebujeme vysvetliť jednu vec. Tu bude deformácia 1. Toto je deformácia 2. A toto je deformácia 3. segmentu. No, ale našou úlohou je určiť, o koľko milimetrov sa posunie bod B a bod A. Hej? A pardon, bod C. Bod C je celkom jednoduché. Hej? Keď sa pozrieme na túto na tejto čiare vidíme dĺžky. Jednotka a dvojka pred deformáciou. Na ďalšej čiare v červenom vidíte deformáciu prvého segmentu. A ako môžeme vidieť, tak deformácia pre bod C je jednoducho len, len tá delta 1. Lebo ak si nakreslíme ten bod, môžem využiť túto farbu, tak vidíme, že tu bude C. C. Ten bod bude práve tu. Ale poďme sa pozrieť na deformáciu B. Zase každý segment sa deformuje inak, lebo tá normálová sila, aj všetko ostatné, je iné. Máme tam teda delta 1 a máme tam delta 2. Takže musíme spočítať všetky červené čiary dokopy. Takže keby sme tu nakreslili len tie červené čiary, tu máme jednu červenú čiaru, tu máme druhú delta 1 a delta 2, to sa musí spočítať na to, aby sa vypočítal celkový posun bodu B. Odvodzovať to samozrejme nemusíte. Jednoducho máme tam, že sigma B sa rovná sigma 1 plus sigma 2. To je to dôležité. Takže poďme teda si to vypočítať a vôbec to není ťažké. Čiže potrebujeme iba sigma 1, podľa vzorca je to n1 krát l1 krát e krát a. n1 sme si dokázali, že je minus 12 tisíc, dĺžka je v hodnote 1 metra. e je 2,1 krát 10 na 11 paskalov, a plocha je 0,0002 krát 2, lebo to je dvakrát väčší prierez. No a toto by vyšlo v metroch minus 0,143, pardon, toto sú milimetre. No, vide vám metre a pot potom to vlastne videlíte tisícimi a vykratíte to tisícimi na to, aby ste dostali milimetre. Delta 2. Tu si môžeme ukázať, akým spôsobom sa to vlastne máme tam L2. Odporúčam vždy to rozpísať. Tu máme jednotku. Tu vyjde 8000, alebo vyšlo nám 8000 krát 1. Spodok je skoro rovnaký, ale prierez je menší. No, keby sme toto hodili do kalkulačky, tak ako to je, získame dosť nízku hodnotu, to len, 0,02, získame hodnotu, že 1,904, a to by aj stačilo, 8, krát 10 na minus 4 metra. A na to by sme dostali z metrov na milimeter, len to roznásobíme 10 na tretiu. Čiže keď vám v kvalkulačka to vypluje hej, v takejto forme, 10 na 4 krát 10 na tretiu je jednoducho 10 na minus 4 plus 3, tak fungujú mocniny a dostaneme tam 10 na minus prvú prakticky, hej. Takže potrebujeme posunúť len desatinnú čiarku o jeden skok. Čiže výsledok bude 0,190 mm. A to sme získali odtiaľto. Super, potrebujem to spočítať. Delta C, ako sme už spomínali, sa rovná delta 1. Takže to nemusíme nič robiť. Ale delta B sa rovná delta 1 plus delta 2. A to sa rovná, keď si to dáte dokopy, nemusíme ja na tým strácať čas, je 0,047. Milimetra. No, poďme na kontrolu pevnosti. Čo je veľmi jednoduché, zoberieme sigma max. A to prakticky musí byť menšie alebo rovné sigma dovolené. Ako sme si všimli, sigma max akože absolútna hodnota je iba 40 megapaskalov A to je garantovane menšie ako 120 MPa a vlastne nerovná sa to, takže toto ja vymažem. Takže to bude iba teda, že je to na milión percent. To je to trikrát pevnejšie. Výborne. A poďme si nakresliť posledný, posledný, pardon, poďme si spraviť posledný krok tohto zadania. Potrebujem nakresliť priebeh týchto síl. Hej, ako už som spomínal, budeme, tu máme N, tu, tu pôsobí teda N1, tu pôsobí N2, a tu pôsobí N3. Takže poďme si to trošku rozdeliť. Hej, tu si tam čiaročku. Čiaročku. N1 sme vypočítali v hodnote minus 12 tisíc, takže celkom dole. Takže môžeme to nakresliť niekde tu. Takže minus 20 tisíc, ono to je lineárne, hej, není tam žiadna rozložená sila. Takže to bude vyzerať nejak takto. Takže tam máme minus 12 tisíc newtonov. Potom sa to vlastne vyskočilo hore na 8 tisíc. Takže asi nejak takto tu. Akože má to byť rovná čiara, hej, snažím sa čo, čo najlepšie. Má to byť všetko rovné a posledný skok máme minus 2000 N. tak táto je lepšia. A môžete si dať minus, plus, minus. A niekto si to rád takto zakruškuje a takto vyšrafuje. Má to trošku taký estetickejší vzhľad. Možno, že vám dá učiteľ nejaký, nejaké bonusové body, ale si to nemyslím. Poďme ďalej ideme teraz na napätie. Ono to je veľmi jednoduché, lebo zase máme to vypočítané, je to lineárna funkcia, čiže toto môžeme nakresliť. Zase dáme si na nejakú čiaročku a čaročku. A v segmente 1 sme vypočítali minus 30, čiže to bude cca asi takto, minus 30 megapaskalov. Vyskočí to hore na 40 v tomto bode, a potom to pôjde zase dole na minus 10. Takže máme minus 10, 40. A snažte sa to aspoň trošku ako reálne nakresliť z pohľadu veľkosti, aby ten pomer nebol úplne rozhádzaný. No, takže... No, môžete takto trošku Snažím. Dobre, takže máme prebeh napätia, poďme na prebeh deformácií. Deformácie by sme mohli, dajme tomu zelenou farbou, alebo tu, tu, sme vlastne mali, dajme si nejakú, dajme si modrú. Zase máme tu. A tu čiaročku. Dobre, a hneď môžete si dať bodku, že deformácia v bode A a v bode D bude 0. Vypočítali sme deformáciu v tomto bode ako 0,047, to je deformácia bodu B. A deformácia v bode C bolo minus 0,143, takže výrazne väčšie ako sigma uh, delta, pardon, sigma C. Takže vidíte, že treba tam mať uh, ten veľký rozdiel. A teraz posnažím sa rovnou... Čo ja vedem, musím ani... môžem využiť... No, to je lepšie. Takže máme tam jednu prvú čiaru. Samozrejme na skúške to, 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 žiaľ nebudete mať, ale... A tretí. Môžete si zase tam nakresliť plus, minus a troška to vyšrafovať tu máme hodnotu, vždy zapíšte hodnotu 0,047 mm a tu máme minus, pardon, 0,143 mm. Výborne. Takže poďme si to tak narýchlo prejsť. Čo sme vlastne spravili? Museli sme si vypočítať priebehy 1, 2 a 3 pomocou vlastne myslených rezov výpočet reakcií R na základe vlastne podmienky delta A alebo delta D vypočítali sme následne normálové napätie v každej časti aj deformácií v bode a, v B a v bode C v bode B musíme spočítať tie deformácie, ktoré sme vypočítali. Kontrola pevnosti je veľmi jednoduchá a nakresliť si myslím, že je taktiež celkom priame. Čiže to je všetko. Ďakujem za pozornosť a sa vidíme v následujúcom videu.